Dnes sme sa vybrali medzi prvákov do 1. A triedy. Naši prváci sa učia matematiku novou metódou. Tu vám teraz predstavíme. Laurika, hoď kockou. Aké číslo ti vyšlo? 6. 6. Tak, skúsi nám Laurika odkrokovať číslo 6. Pomôžeme jej. Laurika, začni teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Super, teraz Karinka, hoď kockou. Aké číslo ti vyšlo? 2. 2. Tak, pomôžeme Karinke odkrokovať. Začni teraz. 1, 2. Je Karinka zarovno s Laurikou? Nie. 4 kroky. Tak koľko krokov musí spraviť? Musí dať dopredu. Lianko, myslíš, že 4? A Maria. Aj Maria? A ja. Tak, ideme ju. Pomôžeme jej odkrokovať, dobre? Karinka, začni teraz 4 kroky dopredu. 1, 2, 3, 4. Je teraz Karinka zarovno s Laurikou? Deti, na tabuli máme šipkový zápis. Mária, skús dať pokyn Liamkovi, aby nám odkrokoval tento zápis z tabule. Liam, urob 4 kroky dopredu a potom 3 kroky dopredu. Začni teraz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Na aké číslo si chcel dostať? 7. Koľko krokov musí urobiť Tibor, aby sa dostal na 7. zarovno s Liamom? Myslíš si, že 7? Skúsime to? Tak, Tibor, urob 7 krokov dopredu, začni teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sú zarovno? Áno. Mária, vedela by si to zapísať iným spôsobom? Áno. Skús. Prečítame všetci? 4 plus 3 rovná sa 7. Deti, na tabuli je zložitejší zápis. Adamko, skús podľa tohto zápisu, podľa týchto šípok dať Noémke pokyn. Noémi, urob 4 kroky dopredu, potom 1 krok dopredu, potom 2 kroky dozadu. Začni teraz. 1, 2, 3, 4, 1. Kde má ísť? Dopredu a ešte 2 kroky dozadu. Ideme. 1, 2. Na aké číslo sa dostala? 3. Koľko krokov musí urobiť Šimonko, aby sa dostal na jej? 3. Úroveň 3. Skúsime. Šimonko, urob 3 kroky dopredu. Začni teraz. 1, 2, 3. Adamko, vedel by si to zapísať iným spôsobom? Tak skús. A hovor. 4 plus 1 minus 2 rovná sa 3. Je to správne, čo myslíte? Tak mu zatlieskáme.
páči sa mi, keď krokujem, že mi deti tlieskajú. Veľmi sa mi páči krokovanie a som veľmi prekvapená, na aké číslo sa dostanem. A ako sa učia prváci po novom? O tom vám porozpráva pani učiteľka magisterka Eva Kovaľanová. Hejného matematika sa opiera o životné skúsenosti detí a tak vytvára prostredia, do ktorých sa deti pozývajú a v tých prostrediach im zadávame rôzne úlohy, ktoré deti riešia, diskutujú o nich, debatujú a tak si tú matematiku začnú tvoriť v podstate sami. Krokovanie je jedno z prvých prostredí v matematike v prvom ročníku, s ktorými sa deti stretávajú a cez neho vlastne prenikajú do tajomstiev matematiky. A v tomto prostredí sa žiaci stretávajú s pojmom čísla, s číslom kladným, so záporným, s číselnou osou, ale hlavne sa tu nacvičuje operácia sčítania a odčítania. A pri tom všetkom ešte to prostredie rozvíja tiež rytmické, rečové, ale aj strategické zručnosti žiakov. A v prvej etape je to vlastne pohyb a nácvik povelov. Mohli sme to vidieť v našej ukážke prvej. Je to vlastne chôdza po krokovacom páse. Toto prostredie využíva prirodzený rytmický pohyb chôdze. V tejto etape sa vlastne prepájajú čísla. Akustická podoba čísla, a rytmus zvukový, to je počítanie, tlieskanie, a rytmus pohybový, to je krokovanie a tlieskanie. V dobe, keď už deti bezpečne a perfektne zvládajú orientáciu na krokovom páse, pridávajú sa k jednoduchým povelom povely viacdielne. Napríklad urob 3 kroky dopredu a potom ešte 2, začni teraz. Mohli sme to vidieť v druhej ukážke. A týmito zložitejšími povelmi sa zavádza operácia sčítanie. A keď pridáme povel urob krok vzad, tak sa zavádza operácia odčítanie. Keďže počet povelov neustále pribúda, niekedy je ťažké si ich zapamätať, tak vzniká potreba nejako to zaznamenať. My sme v diskusii triedy sa dohodli, že to budeme zaznamenávať pomocou šípok. Na záver by som chcela povedať, že v porovnaní s tým, keď som učila matematiku v prvom ročníku v minulých rokoch, tak tento spôsob, takéto prostredia, ktoré používame v hejného matematike, sú pre deti podľa mňa prirodzenejšie.